Krásne sviatky prajem, milí Martinčania. Volám sa Monika Škutová a som rodená Martinčanka. V Martine podnikám viac ako 20 rokov a zamestnávam 30 ľudí. Určite poznáte našu kolíbku medzi Martinom a Vrútkami a našu domácu tradičnú pekáreň. Tento rok sme priniesli na naše divadelné námestie nové vianočné mestečko, na ktoré vás srdečne pozývam. Okrem toho vás pozývame na silvestrovský program, kde chystáme veľké prekvapenie ako vďaku pre Martinčanov, ktoré nás celé roky podporovali. Na divadelnom námestí otvorili nové vianočné mestečko a my sme sa boli pozrieť, čo naň povedali Martinčania. Ja sa chcem spýtať, ako sa vám páči v novom vianočnom mestečku. Super, výborne. Nálada je dobrá, punč nám chutí, takže výborne. Je to tu pekné, krásne. No dobrá, najedol som sa, tak je dobré. Je to pekné. Mal som černicové sake, či aké to je, a celkom chutné. Je toto veľmi pekné. Konečne niečo pekné v Martine. A príjemná atmosféra, kolotoče pre deti, je to fajn. Vianočné mesto sa mi veľmi, veľmi páči. Ideme z toho koncertu, sme sa tu zastavili a je to nádherné.